We're going to the store. Fuck yeah. Fuck yeah. So let's go. We go. Milí zákazníci. Ok, like, čo ideme kúpiť? Čo ideme kúpiť? Ja chcem si kúpiť pitie. Alright. Ja som smedná. To znamená, že ideme sem. How do you feel about it? Počkaj, tu je jedlo pre mňa. Počkaj, počkaj. Kože, tam je... Oh no! Kúpiš mi, prosím. Nie, nemám pene. To je pre teba. Gin. Áno, to je pre Gina. Počkaj, ale... No... On je Lynx, ale to je tiež taká mačka, že? Tak idete mačkovi tá šelma z Pielosov. Počkaj, tu je niekde pitie. Hej, tu. Pitie! No si kúp. Môžem si kúpiť Jupíka? Ak si kúp Jupíka, I don't care. Čakaj, ty to neplatím. No čo sa ma pýtaš? Ty mi za to neplatíš? Ne. To mám s monstermi, hodí sa ku mne. Ja tu mám €20. For me. What did you expect? Som ti ukázala prostredník, ale nemám jak. Čo už? Som bola. Tu máš Monstery. Tu je Monster a tuto sú Heli. Takže Hel tiež odporúčam tam. Ja si asi kúpim kávu. Niekde tu by... No, kávu by som si teraz dal. Nevieš, kde je káva? No. Takže ice coffee máš také búrky, nie? Áno, we know. A ja to proste strašne milujem. Me too. Mamka ma to naučila piť. Mňa moja teta. Ja som to naučila sama. Kamo. Samouk. What are you trying to... Toto som ja. Pozri, toto som ja. This is you? Áno. Oh my goodness, Niekedy sa usmievam. Oh yes. Jaké to... What the... Áno, niekto ťa tu hľadá. Nejaké devčatá tu sú 3, ťa hľadajú. No, kúkaj tu, aha. Kúkaj tu. Nevidíš? Aj chvosty majú. That was interesant, really. Čo? To bolo veľmi interesant. Hej, to mi nepáčilo, ak mi chytil chvost. Asi tak. Že bolo to awkward. Hej. OK, ideme platiť.